Pozrite sa na ňu. Pozrite sa na vrahyňu. Pozrite sa jej do očí. A uvidíte zlo. To ona nás pripravila o nášho starešinu. O nášho milovaného Bohdana. Najprv ho zviedla. Len pár dní potom, čo pochoval svoju ženu, ho mala vo svojej moci. Bylinami a kúzlami ho vábila. Len aby ho trápila. A nedávala mu to, čo mužovi po svadbe prináleží. Na svadobnej plachte robila kliatby. Len preto, aby ho potom zmárnila. Striga! Striga! Prečo! Nemyslíte si, že ste nevinní? Vy ste ju podporovali celý čas? Celý čas ste odebrali byliny, radili sa s ňou. Hrala sa na zreca, ale bohovia! Bohovia nie sú hlúpi. Hambite sa. Pritom si stačilo len spomenúť. Kde je jej brat? Ha? Že by ho zamordovala? Kde sú jej rodičia? Nik o nich nevie. Že by zamordovala ich? A čo jej otčim a macocha, ktorí sa o ňu svedomito starali? Kto vie, čo chystala im? Mali sme ťa vyhnať v ten deň, čo si sa uraz ukázala. Ver sa, kade ľahšie! Kam sa ti len zráči? Vrahyňa! Nezaslúži si nič len smrť!